Ahojte, vítam vás v dnešného videa, ktoré bude o RUARKu R810. Je to veľké aktívne zariadenie dvojpásmové so subwooferom, ktoré má vynikajúci zvuk. Tak sledujte ďalej. RUARK vtedy začal s výrobou klasických reproduktorov a postupne sa pretransformovali na výrobcu, ktorý sa venuje hlavne aktívnym zariadeniam. No a R810 je momentálne najnovším zástupcom tejto značky, pretože je to úplne najnovší model, ktorý RUARK pridal, aj keď už je na trhu nejakú tú dobu, ale dneska sme sa konečne dostali k jeho recenzii. Dlho bol ohlásený a mňa samotného zaujímalo, pretože poznal som už jeho predchodcu RUARK R410, ktorý sme si ukázali vo videu, v čom sa konkrétne bude toto zariadenie líšiť. Pretože je veľmi podobné R410, to znamená, že je veľmi pekne spracované. Takže aj predná mriežka, ktorú tu vidíme, tak je naozaj z pravého dreva. To isté platí o šasi samotného zariadenia. Dizajnovo je to tak, že toto zariadenie spadá skôr do 70. rokov. Ja osobne preferujem verziu, ktorá je jemne šedá a v podstate toto je jediné druhé prevedenie potom, ktoré si môžete kúpiť, čo je vlastne priznané drevo, ktoré mi tak trochu pripomína také, čo sa často označuje ako Makassar. Vyzerá to inak veľmi pekne. Jediné, čo to ako keby tak rozbíja vizuálne v dobrom zmysle, sú vlastne tieto hliníkové lišty, ovládač a samotný displej. Displej je konečne plnohodnotne farebný a s veľkým rozlíšením, kde u predošlých modelov, ako to bolo R1, R3, R2, R5, tak u tých sme všade mohli vidieť maličké displeje, na ktorých bolo ťažko niečo vidieť z diaľky a samozrejme určite ste neboli schopní ako na tomto zariadení zobraziť náhľad albumu. Takže jednotlivé prvky, ktoré tu vidíme, sú vlastne častokrát z kovu a sú lakované veľmi precízne, rovnako sú precízne vedené tieto rezy jednotlivých latiek, ktoré sú z prednej strany. Samotná podstava je potom kovová, ktorá je chromovaná, takže to dodáva tomuto zariadeniu pekný, elegantný vzhľad. Zo zadnej strany si potom môžeme všimnúť jednotlivé vstupy, kam patrí analogový vstup cez klasické RCA konektory, potom tam máme RCA konektory na fono vstup. To znamená, že ak máte doma gramofón, ktorý nemá vstavaný predzosilovač, tak samozrejme môžete ho zapojiť priamo na RUARK a všetko vám to bude fungovať. Máte tam ďalej optický vstup, máte tam HDMIčkový vstup, takže naozaj, čo sa týka vstupov, tak vám tu viac menej nič nechýba. Máte tam ďalej ešte USBčko, ktorým môžete zároveň aj nabíjať vaše kľudne mobilné zariadenie. A máte tam ešte ethernetový port, ak by ste nechceli používať Wi-Fi pripojenie, tak ho samozrejme môžete klasicky pripojiť na sieť cez kábel. Takže, čo sa týka konektivity, tak je tu vlastne všetko, čo potrebujete, aspoň takých tých fyzických konektorov. No a čo sa týka podpory streamovania a moderných technológií, tak tu máte Bluetooth, máte tu vlastne podporu pár streamovacích služieb a pár sú naozaj dve. Je to vlastne Spotify a Tidal cez ich varianty Connect, takže jednoducho si vyberiete toto zariadenie cez mobil ako koncové a ono sa stará o všetku logiku za tým, takže sťahovanie piesní z webu a tak ďalej. Oproti predošlým verziám nám tu chýba dedikovaná podpora pre niektoré streamovacie služby, akými sú napríklad Deezer alebo Qobuz a tak ďalej, ktoré v našich končinách nie sú až tak populárne a to bude pravdepodobne tým dôvodom. U Spotify Connect alebo Tidal Connect si kľudne môžete pomocou telefónu alebo tabletu zvýšiť a znížiť hlasitosť zariadenia, to funguje veľmi dobre. No a ďalej máte dodávaný ešte k zariadeniu diaľkový ovládač, pomocou ktorého môžete taktiež riadiť toto zariadenie, to znamená prepínať vstupy, prepínať piesne, zvyšovať, znižovať hlasitosť, ovládať menu a tak ďalej. V podstate ten celý ovládač, ktorý k tomu je dodávaný, má rovnaké rozloženie komponentov, ako je to z vrchnej strany, tento hlavný ovládač, takže v tom je to strašne príjemné, že jedno, či prídete k tomu zariadeniu priamo alebo použite ten ovládač, vždy to ovládanie je pre vás rovnaké. Ďalej, čo by vás možno zaujímalo, je to, že toto zariadenie nemá dedikovanú aplikáciu, to znamená, že RUARK myslí tým pravdepodobne to, že máte používať Spotify Connect, Tidal Connect a prípadne diaľkový ovládač. Ono vlastne na väčšinu toho, čo s tým zariadením robíte, to je vlastne úplne v pohode. Takže ja som si na to zvykol.
a nijak mi to v podstate nechýba. Ďalej k streamovacím službám, tak máte tam k dispozícii ešte internetové rádio a potom tu máte ešte klasické FM rádio a DAB rádio, takže to sú ďalšie zo vstupov, ktoré môžete použiť. Čo sa týka konektivity, teda je to úplne v pohode, až na podporu niektorých streamovacích služieb, s tým ale väčšina ľudí v našich končinách v pohode prežije. Toto zariadenie je veľmi príjemné svojím zvukom. Je vlastne dvojpásmové a je doplnené o subwoofer, ktorý je zo spodnej strany. Toto zariadenie má dva bazreflexy, ktoré logicky smerujú dole. A vlastne to, čo je na ňom najzaujímavejšie, je, že už aj vďaka tomu samotnému šasi, tej ozvučnici, dokáže toto zariadenie podávať peknú hĺbku a priestor. A vlastne to osadenie tými meničmi je zvolené správne, pretože tie stredobasové meniče, ktoré sú tu použité, sú menšieho priemeru, takže vám dokážu detálne podať aj stredné pásmo. No a potom to doplnenie o ten subwoofer dáva tomu zvuku obrovskú mohutnosť. Celý ten prejav má výbornú dynamiku, takže za mňa je to pecka, ako sa toto zariadenie počúva. Ponúka vám možnosti odladiť ten prejav, to znamená, že máte tu doladenie výšok, basov a potom ešte samostatne doladenie subwooferu. Takže naozaj ten equalizer, aj keď nie je ako keby taký ten detailný, kde môžete v každom jednotlivom pásme si zvoliť plus minus na decibely, tak tu mi to celkom stačí. Ja osobne mám výšky hodené na minus 2 decibely, potom basy mám na plus 2 a subwoofer na 0 v našej miestnosti. Tuto funguje krásne a veľmi príjemne sa mi toto zariadenie počúva len ako taký doplnok k bežnej práci. Tá dynamika, ktorá z toho ide, naozaj úžasná. No a to je asi tá najväčšia výhoda tohto zariadenia, tá detailnosť vo výškach a zároveň tá dynamika. Naozaj aj z nudnejšej hudby vám spraví naozaj príjemne dynamickú kulisu vo vašej miestnosti. Vážne to stojí za to. Toto zariadenie teda nie je najlacnejšie a vyžaduje hlavne správne zakomponovanie do nejakého priestoru, aby vám tam vizuálne sedelo. Preto si myslím, že aj tá šedá varianta, ktorú som spomínal, že je trochu vhodnejšia do moderných priestorov. Ďalej by ste mali dbať o tohto zariadenia na to, aby ste ho správne umiestnili do miestnosti, pretože aj z môjho pozorovania je to tak, že naozaj záleží, kam ho dáte a podľa toho musíte uspôsobiť samozrejme basy. Môžete ho použiť aj bez spodnej podstavy, to znamená, že ho môžete používať ako taký väčší soundbar a vtedy vám tiež úplne zaplní miestnosť do nejakých 50 metrov bez problémov hlbokým basom. Ak by tá miestnosť bola ešte väčšia, dajme tomu 60 a viac, tak už to môže mať trochu problém s basom, ale pre väčšinu prípadov je to úplne v pohode a môžete vďaka nemu sledovať aj filmy s vysokým basom. Ak ste od toho zariadenia nejaké 3-4 metre, tak dostanete z toho aj celkom rozumný stereo prejav, pretože nie sú to dva reproduktory, ktoré sú od seba. Ale do nejakých 3-4 metrov to ešte funguje v pohode. Ak by ste boli od tohto zariadenia viac a čakali detailný stereo prejav, tak je možno lepšie zvážiť klasické reproduktory, ktoré potom máte ďalej od seba. No a to by asi bolo k zvuku všetko, čo stojí za zmienku. No a posledné asi moje doporučenie. No, rozhodne toto zariadenie doporučujem. Jediná možno nevýhoda z mojej strany je asi to, že tam chýba tá podpora na niektoré streamovacie aplikácie. Ale keďže aj ja sám som sa vrátil k Tidal a vďaka tomu, že Tidal konečne prešiel na iný formát než MQA, tak pre mňa je vlastne toto veľká radosť a môžem už konečne z Tidalu priamo posílať veci na tohto ruárka. Za mňa je to pecka. A má trochu vyššiu cenu, ale predsa len čo v dnešnej dobe nemá a vzhľadom na jeho spracovanie a perfektné zvukové podanie je to aj tak cena priateľná. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, tým nás podporíte, dajte aj odber. No a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu, ktoré bude o streameri Eversovo DMP A6. Tak sa majte dobre. Čau.